Priatelia, práve som zaparkoval pod krásnym, unikátnym slovenským prístrežkom s fotovoltikou od firmy Hobitech Slovensko. Nachádzam sa v Prešove a je to firma, ktorá vyrába na mieru tieto hliníkové prístrežky, vidíte, pre jedno, pre dve auta. Všetko to môže byť voliteľné farby a voliteľný vkus. To znamená, že nemusí byť takáto striežka, ale prípadne iná taká, povedzme, že skosená alebo jedným smerom. Hobitech vyrába tieto prístrežky priamo tuto na Slovensku, čiže je to made in Slovakia, veľmi pekné, kvalitné, odolné, vyskúšal som. S tým, že takýto prístrešok vám ochráni auto voči nepriaznivému počasiu, to znamená, že nemusím sa teraz báť, že OK, rozbije mi to auto nejaké krupy, napadá mi na to sneh, musím to odhrňať, alebo počas dažďa asi jednoduchšie vôjdete do toho auta, keď máte aspoň nejaký prístrešok. Je to oveľa rýchlejšia, jednoduchšia cesta k tomu, ako si nejaké autičko ochrániť pred vašim domom alebo prípadne bytom, keď máte možnosť si takéto niečo tam postaviť. Samozrejme, lepšia garáž, ale toto je oveľa rýchlejšie a jednoduchšie riešenie. A pre tých najnáročnejších môže byť ten prístrešok vybavený dokonca aj fotovoltikou, a to už v rôznych špecifikáciách alebo doplnkoch, či už s batériou, bez. Čiže ak by toto za mnou bol elektromobil, tak ho viem z tohto krásneho prístrežku aj nabíjať. Sleduj Hobitech Slovensko, ktoré ti ukáže oveľa viac o takýchto prístrežkoch, ale nielen o tom.